Väčšina karavanov a obytiek trávi zimu odstavená v garáži alebo pod plachtou a von sa dostanú až niekedy v júni, keď je konečne stabilne teplo. Oplatí sa ale vyraziť po Slovensku s kemperom ešte pred letom a dá sa to vôbec takto zvládnuť, keď služby či kempy ešte nefungujú? Začiatkom apríla sme preto zobrali našu dodávku a vyrazili smer Rajecká dolina a Malá Fatra trochu si to celé otestovať. Nie je to chlad, ktorý nás na kempovaní mimo sezóny za každým prekvapí najviac. Na ten sa viete pripraviť. Pribalíte si hrubší sveter, ďalšiu deku a je to. To, čo vás prekvapí, je niečo úplne iné. Ten pocit, že to miesto je na chvíľu len vaše. Žiadne autá, ktoré prídu neskoro večer s rozsvietenými svetlami. Žiadna hudba či hluk od vedľajšieho campspotu. Len lúka a les za ňou. A vy dvaja pri ohni, ktorý pomaly dohorieva, spolu s poslednými výhovorkami, prečo ešte nejdete spať. Po Veľkej noci sa výrazne ochladilo. A ten chlad nám patrične pripomínal, kde sme. Vonku. A presne kvôli tomu sme sem vlastne prišli. Dokonca sa vám môže stať, že sa po zotmení len tak pozriete z okna a len pár metrov od vás sa pasie celé stádo srniek. V tichu, len tak z nenazdajky. Ahojte. Pobyt na Slovensku okolo Veľkej noci sme si ešte o pár dní predĺžili a posledné 2 dní trávime na takomto krásnom mieste v srdci slovenskej prírody nedaleko Žiliny. A takýmto spôsobom v tichu a v kľude ešte načerpávame sily, kým sa vrátime opäť do práce. Dnes by sme chceli ísť navštíviť Janošikové diery, ktoré sa nachádzajú v Malej Fatre a ak nám to počasie dovolí, pretože momentálne sa nám trošku ochladilo, tak v sobotu ešte navštívime Malú Fatru a ideme si na nejakú túru hore. Tak vás opäť pozývame stráviť tieto dni s nami. A ak by vás zaujímala konkrétna lokalita tohto miesta, tak vám ju dáme dole do popisku. Takto v zimných mesiacoch máme celkom problém zohnať do obytky vodu, či už na Slovensku alebo v Rakúsku, pretože tie kohútiky sú väčšinou zastavené. Dneska sme sa už snažili takto zohnať pitnú vodu v Rajci, ale ako som už spomínala, bolo to teda zastavené. Je to celkom logické, pretože si nechcú nechať zničiť tie kohútiky, takže našťastie ale sme zohnali takúto studničku. A chvála Bohu, takéto studničky ešte existujú. Takže doberieme si vodu tu a pôjdeme teda dnes na Janošikové diery. Na Malú Fatru sa nám pravdepodobne nepodarí ísť, pretože sme videli, že na kopcoch je ešte dosť veľa snehu. Na to bohužiaľ nemáme vhodné oblečenie, takže pravdepodobne si teda pozrieme iba tie Janošikové diery a
Potom teda uvidíme, že či sa už vyberieme naspäť domov, alebo vymyslíme alternatívny plán. Tečie to pomaly, ale keď neprší aspoň kvapka. Jánošíkove diery pozná väčšina ľudí z fotiek. Úzka tiesňava, drevené lávky, železné rebríky pribité do skaly. A voda, ktorá si tu tisíce rokov razí vlastnú cestu. To, čo na tých fotkách ale nevidíte, sú davy ľudí. V lete tam často len stojíte, čakáte v rade na rebríku a pred vami niekto v sandáloch rozmýšľa, ako ďalej. My sme sem prišli v apríli a na celom chodníku sme stretli možno pár ľudí. Na jar má toto miesto úplne inú atmosféru. Vody je viac, vodopády sú silnejšie, počujete ich, cítite ich a občas vás aj poriadne osprchujú. A úprimne, presne toto mu dodáva charakter. Ak by ste to chceli skúsiť podobne ako my, zaparkovať sa dá v Terchovej pri Bielom potoku. Odtiaľ sme išli po Modrej s krátkou zastávkou na kolíbe Podžiar a pokračovali až na rázceste pod Pálenicou. Prvá časť je jednoduchšia. Drevené chodníky a mostíky vhodné aj pre menej zdatných turistov. Ale čím ďalej idete, tým je tiesňava krajšia a aj o niečo dobrodružnejšia. Očakávajte laná, rebríky a trochu šplhania sa po mokrých skalách. My sme sa odtiaľ vrátili späť cez zelenú a žltú trasu a napojili sa znova na modrú smerom k parkovisku. Pôvodne sme tiež mali v pláne turistiku v Malej Fatre, ale už aj z cesty stačil jeden pohľad na kopce a bolo jasné, že zima tak vysoko v horách ešte neskončila. Na kopcoch sa držalo ešte dosť snehu a my sme na niečo také neboli vybavení. Namiesto toho sme teda 2 dni jazdili na bicykloch pozdĺž Váhu po cyklotrase Vážskej magistrály. A presne toto je na takýchto výletoch zaujímavé, že keď pustíte pôvodný plán, často z toho vznikne niečo, čo by ste si sami nikdy nenaplánovali.
Takže našim alternatívnym plánom namiesto malej Fatry, ktorá je ešte stále pokrytá snehom a my nemáme na to dostatočné oblečenie, boli bicykle. Sme nedaleko Terchovej a išli sme odtiaľto až do Žiliny a potom cez Strečno sme sa vrátili naspäť. Takže sme si dali časť Vážskej magistrály, ktorá je tu celkom populárna a bolo celkom fajn. Akurát ten vietor bol dneska celkom silný, hlavne do protismeru nám celkom fúkalo. Takže to bolo trošku náročnejšie, ale inak je to veľmi pekná trasa. Áno, krásne také galériové mosty drevené ponad potok alebo riečku, ktorá tu tečie. Takže krásnych 40 km sme absolvovali. Teraz si ideme dať niečo dobré pod zub a asi pokračujeme niekam ďalej. Oplatí sa vyraziť do prírody kemperom ešte pred letom? Za nás určite áno. Miesta majú úplne inú atmosféru. Tichšiu, pokojnejšiu, reálnejšiu. Jediné, čo vám bude chýbať, je teplo. A možno trochu komfortu. Ale všetko ostatné, to tam nájdete. Len o niečo viac iba pre vás. A bez davov. Ďakujeme, že ste túto epizódu dopozerali až sem. Ak sa vám páčila, nezabudnite dať tomuto videu like a vidíme sa na budúce. Naše príbehy z ciest môžete sledovať aj na našom Instagrame najsu.foto.